etáže, ktorá má úplne inú výšku, ako má táto skalka. To už vlastne moment, ktorý Kub opisuje, kde som vlastne začal, tam pri tom. Prvý deň sa nám pomaly preklápa do svojej druhej polovice. Podobne ako počas ostatných realizácií sme sa v úvode venovali prevažne terénnym úpravám. Dnes nás ešte čaká ťažká práca s kameňom. Ešte predtým si však ukážeme, čo chce pán domáci dať na zrezaný strom pri skalke. Pán domáci tu má takú špecialitu, ono to vyzerá ako zmenšenina jeho vysnívanej drevenice, ale to nie je tak, je to niečo špeciálnejšie. Je to tak, toto je ptačí budka. Pozor, to si pán domáci nedelá sám, to naozaj, to vyzerá ako domček, ale nie je. Je to dárek od mého kamaráda, ktorý žije ve Francii a vyrábí tyto ptačí budky. Nevím, jestli diváci budou mít možnost i vevnitř, že nábytek na všechno. Že kamarád si s tím vyhrál a když jsem mu říkal, že budu dodělávat zahradu, protože mi teď s některýma věcmi pomáhal při své návštěvě v Česku, tak mi toto poslal jako dárek, který potom tady s chlapcem máme vybrané místo a umístíme do exteriéru a věřím, že ptáčci si najdou místo a budou spokojení. Tak co na to hovoríte vlastně naozaj, to by nikdo nepovedal. Keď sme pozerali fotky, ktoré nám pán domáci posielal, že tu má takúto vec pre nás, tak sme neverili, že o čo naozaj ide. Ozaj je to nielen budka pre vtáčika, ale aj krmitko zároveň. Je to krmitko, môžu zahnízdiť, môžu vyvesť mladý. Akého je to vlastne materiálu? Viem, že to je drevo, ale že aké? Či to je niečo špeciálne? To sa priznám, že vím, že je to drevo. Vím, že je spracovaný, je naolejovaný, je nachystaný do exteriéru. Čiže ta životnosť je naozaj podporená? Životnosť je veľká, pretože kamarád, vlastne, ktorý mi to venoval, má práci ze dřevem ako koníčka. Začal psíma boudama a pak chtěl něco menšího, aby podle mýho názoru i využil materiál, ktorý mu zůstává z těch psích bud. A začal se venovať ptačím budkám a postupne sa dopracoval v takovéto ptačí budce. Ale každopádne musím pochváliť, lebo sa naozaj hrá s detailom. Keď budem veľký, tak si možno postavím raz takýto dom, takže ja si to dobre nafotím. No. A potom na záver dňa, alebo na záver toho druhého dňa, keď budeme mať prichystané miesto, tak túto vtáčiu búdku umiestnime, tak aby naozaj splňala nielen teda tú funkciu, ale bola aj okrasou v záhrade. Presne tak. Výborne, takže to tu máme. Dobrý? Dobrý. Tak. Ideme tady umiestniť. Temne. Výborne. Ako sme avizovali, prichádza práve grande finál. A to znamená umiestnenie tohto krmítka na svoje miesto, ktoré je naozaj miestom, kde ho bude všade vidieť. Je umiestnenie na starej slivke. Áno, slivka. Je to tvrdé drevo, naozaj nám to veľmi ťažko šlo vyvrtať, ale dali sme to a v podstate volíme takúto technológiu kotvenia tromi šrobami, ktoré musia byť masívne a musia mať takú veľkú hlavičku, aby naozaj pevne držali tento zrub, lebo on sa to nezdá naozaj veľmi ťažký. Ide nám to? Pomalu, ale iste nám to dá, takže věřím, že sa dopracujeme po chvíľce ke zdarnému výsledku. Ja sa spýtam na to miesto toho výberu. Stará slivka tu bola? Stará slivka bola, ale pomohla nám príroda a náhoda. Blesk do ní udeřil a prudký vytraží zlomil vejpůl, takže jsme si s ženou řekli, že to je ideální místo pro umístění dárku od našeho kamaráda Francie. Preventivně jste ho celou nedali dole, ale jste ho nechali na takýto nějaký prvok. Nechali jsme si ten sloupek, abychom to mohli umístit. Tomu se u nás hovorí, že šťastie praje připraveným. No já se tím řídím celý život jako. Ale naozaj musím povedať, že je dobrá výška, viditeľnosť a naozaj ten prvok to bude vidět. Přesně tak, to bylo i cílem. No. Takže naozaj grande finále, úžasný prvok, úžasné miesto, čo k tomu dodať. Pri vstupe nás vítajú oleandre, ktoré vytvoria tieň okolo rozšírenej skalky. Centrálnym chodníčkom sa dostaneme k rozáriu, lúčke a zapustenému ohňu.